Už sme sa aj v minulosti bavili, že ak chceme si zlepšiť život, potrebujeme si zlepšiť svoje návyky alebo vyhodiť zo života také návyky, ktoré nám neprospievajú, ale nám bránia v rozvoji a osvojiť si také návyky, ktoré nám pomáhajú. Ale niekedy ani sami nevieme, aký návyk by to mal byť, ktorý by nám pomohol na tej ceste hore. Preto si najskôr, než si osvojíme nejaký nový návyk, tak by sme si mali zodpovedať otázku, aké zdravé návyky mi pomáhajú. A potom, ak by som začala s niečím netradičným, alebo niečím, čo ešte nerobím úplne, tak že čo by to malo byť? A vlastne tam by sme mali vstúpiť do seba a pozrieť sa, čo nás robí šťastnými. Či nás to robí napríklad kreslenie, písanie. To sú všetko návyky, ktoré nám môžu obohatiť náš život a zlepšiť našu prosperitu.